Priatelia, ale teraz je čas na ďalšieho roastera dnešného večera a ním nie je nikto iný ako fejkový Ďuro Mokrý a Ace Ventura z Banskej Štiavnice, Kuba Lužina! No. No, takto, v prvom rade som Prečo mi to padá furt? V prvom rade som veľmi šťastný, že môžem stráviť večer v takejto krásnej a príjemnej a veľmi talentovanej spoločnosti milých ľudí a tým samozrejme myslím vás, obecenstvo. Títo k***y sú mi úplne orite. Ale ne, akože, no... Je to roast, tak poďme na to. Jano, si zbytočný k***, a nikto ťa nemá rád. Toto není roast, ja som si to len chcel povedať. Len som si to chcel odškrtnúť vo svojom zozname veci, ktoré povieš Janovi skôr ako zomrieš. No. Takže. Joe Trendy. Všeobecne vieme, že Joe Trendy je absolútne neschopný prejavovať hociaké emócie. Vieme o tom? Teo, ukáž lásku. Si, vidíte. Ani reálne, že stena zliatého betónu ti vie dať viacej lásky ako tento ksicht. Osobne poznám akváriovú rybičku, ktorá má viacej mimických svalov ako Teo. Zas na druhú stranu, nebuďme na ňo zlí, nie je to jeho chyba, že má ksicht ako kamen z Fantagiro, čiže... Treba ho ľúbiť, dobre? Citrón. Čo povedať? O tomto záhradnom trpazlíkovi slovenského showbiznisu. Nie, on je krásny, je úžasný, je milý, je veľmi spratný. Je to ideálny kamarát. To ste vedeli, že Citrónovi rodičia nevedia, že či sa im naozaj narodil? Alebo im vypadol jak náhradná figurka človeče nezlobsej? To viete o tom? Adami. Pokiaľ je Matej Adami odpovedou na otázky, ako by vyzeral Larch s Edemsonovcov po troch mesiacoch na piku, alebo ako by vyzerala smrť, kebyže ide na pohovor na daňového kontrolóra, tak zas Jano Gordulič sú odpovede na otázky, na ktoré sa nikto nepýtal. Je to... Makovický. Je veľmi ťažké robiť si z Maka srandu, lebo Mako... Reálne neexistuje časť Maka, ktorú by Mako nenávidel menej ako my. Je to naozaj istná pravda. Ráno, každé ráno Makovický vstane, pozrie sa do zrkadla a dá sebe taký roast, že to my by sme nikdy nezvládli. Není čudo, že je v permanentnej depresii a zas, akože povedzme si otvorene, ako tu sme, nie je sa veľmi čomu diviť. Minimálne vizuálne je to dosť na p***. Ale duševne reálne neviem, ako Makovi ublížiť. Viac ako len povedať, že áno, Mako, hoci čo si o sebe myslíš, je pravda. A možno viac, ty plešatý k***. Čiže... Luisa, na teba nemám nič. Nemám na teba nič, lebo som slušne vychovaný, moja mama ma vychovala, na dôchodcov sa neútočí proste. Nerobíš to. Čiže Luisi, za mňa si prekrásna, výborne ti to sekne dneska, ak by si chcela pomôcť, čo viem, prečítať text, alebo neviem. Prečuť meso v polievke, reálne. Som tu pre teba, dobre? Vyzeráš výborne, Prepáčte ešte. Vyzeráš výborne! Hej, lebo ona... Už jej až tak nefungujú. A poďme na Simonku. Simonka má prekrásnu a úžasnú a bravúrnu dušu. Neviem, ako ináč by som vám urobil výlet do Simonkinej duše ako pomocou príbehu, ktorý ona sama povedala kedysi mne. Toto je veľmi smutný príbeh. Od Simonky mne, dobre? Citujem. Ja keď som bola malá, tak moja mama
mi zobrala môj bicykel a zaniesla ho do záložne, aby mala na alkohol. A ja som si vtedy dala predzavzatie. Ja som si vtedy povedala, ja už nikdy v živote nesadnem na bicykel. To je... Ale vínko si dal do p***e. Vieš, to je reálne. Toto je to poučenie, ktoré si berieme z toho príbehu. Neviem, či viete, Simona nevie, čo je vľavo a čo je vpravo. Úplne seriózne, vážne, je to pravda, Simča? Je to tak. Simona nevie, čo je vľavo a vpravo. Čo je v podstate pohode, netýka sa nás to v bežnom živote, ale keď sa ti stane také, že zastane pri tebe Simona na aute, že čau, zveziem ťa niekde. To si radšej na tém maďarských farieb a prebehnem sa holý po Žiline. Ďakujem ti veľmi pekne. Obliekanie. Simona má veľmi špecifický štýl obliekania. Ak by sa to dalo prirovnať k architektúre, je to také, že... Poznáte tančíci dům v Prahe? Že každé poschodie vyzerá inak? A celkovo to vôbec nevyzerá ako dom? To je Simona v útorok ráno, keď ide na poštu. Koľko poznám slepcov, ktorí sa vedia lepšie zladiť ako ty? Reálne, raz kamarát môj bol na vernisáži moderného umenia, kde bola aj Simonka, a on koľko pol hodinu nevedel, či je exponát, alebo účastník. Naozaj, raz som videl Simonu dojsť na vystúpenie v rúžovom kabáte s pruhovaným tigrým vzorom. Ty čo si do p***a džunglový Ibalgin, alebo čo? Jak kur... musíš mať silné krámy, aby si sa celá obliekla jak tabletka? Simona má dieťa. Nie, počúvajte. Je úplne jasné, že malý dámko to nemal jednoduché hneď úplne od začiatku svojho života. Simona mala koľko? 17 rokov či koľko? 12. Bola si... 12? No, 12. Čo, tie kysuce sú masaker, to proste tam. Oni to tam, jak škrečky, to je v p***. Ty raz začneš krvácať, vezme ťa farár, nájdu ti manžela, to je neuveriteľné. A nemal to, ticho buď, netleska. Nemal to ľahké, hlavne kvôli tomu, že bola Simča mladá, ešte nebola zabezpečená a takto. Ale teraz sa to na full, na kompletku všetko zmenilo. Damian je jedno z najšťastnejších detí do piče, ktoré je v Bratislave. Oni mu platia, že platí mu pediatra, lebo mal problém s nožkou. Platia mu logopéda, lebo nevie vyslovovať. Keďže Joe Trendy nevie prejavovať emóciu, tak mu platia aj pedofile. Vieš, aby mal aspoň kúsok mužskej lásky, aspoň kúsok! Ak vás niekoho prekvapilo, že Simona má dieťa, ja viem, akože áno, chápem, ale musíte byť pozornejší. Treba ísť na Instagram a hociakú fotku si rozkliknete. Vpredu je tá veľká Simona, hej, ale väčšinou v pravom dolnom rohu je veľmi smutný malý chlapec, ktorý čaká, pokiaľ sa mama dofotí. A to je dámko, to je dámko. Damian, všeobecne treba povedať, že Simon je najpoužívanejšie pozadie na Instagram. A ak sa pýtate, že Damia páni, skadiaľ má táto žena toľko peňazí, že si kúpila 7-izbový byt v centre Bratislavy, presne kvôli Instagramu, presne tak. Toto, ak, jak to povedal správne Jano, táto žena vám na svojom Instagrame predá že všetko. Reálne len tento mesiac išla, že kozmetika, zubný strojček, až po ty vole reálne, že hajzel papier. Simona mala spoluprácu s tento hajzel papier. Vieš si predstaviť tú fotku? Jak malý dámko v pravom rohu fotky čaká na ten, skúka na ten hajzel papier, že ja som zvedavý, ako sa táto situácia vyvinie. Ja som videl tú fotku ešte, ja som kričal doma, že koko, vy dvaja ste dosť starí, aby ste si ryť vytreli sami. Je treba povedať, že okrem stylistu, ktorého ujebala Danovi Nekonečnému, máme Simonu.
Máme Simonu radi aj my. A ja osobne som sa jej ujal, už keď došla. Už keď došla z Kysúc, ako rasistická, homofóbna osoba. A povedal som si, neviem kvôli čomu, že toto bude moja blízka osoba navždy. A snažím sa toho držať. Vďaka Bohu, samozrejme, túto medzi nami v Bratislave sa vzdelala. A teraz, áno, naozaj, moderuje teraz Pride. Minule som ju dokonca počul povedať Róm. Akože bolo to vo vete skurvený Róm, zase žije z mojich daní, ale posúvame sa, ideme, posúvame sa, rastieme, hej, akože, halo. A vychováva prekrásneho syna, ktorý sa úžasne stará napríklad o môjho syna. A je modelom tvrdej práce, cieľa vedomosti a napriek jej chybám... Chod doprava, vidíš? Ani v piči, neviem nič. Napriek jej chybám patrí medzi mojich absolútne najobľúbenejších ľudí na spoločné nudenie sa po kaviarniach a som strašne šťastný a hrdý na to, že práve Simonka prišla do môjho života. Kopa mojich romských spoluobčanov až tak nie, ale... A je mi veľkou cťou, že práve s ňou môžem zdieľať publikum a že môže byť podľa mňa veľmi jasnou hviezdou pre každú jednu ženu, ktorá by chcela ísť do stand-upu alebo začať svoje vlastné podnikanie. Dámy a páni, Simona.